Hokejisti Žilinskej univerzity v Žiline už pondelok odštartujú novú sezónu v Európskej univerzitnej hokejovej lige. Tréningy, ktoré absolvovali počas leta, tak konečne vystrieda zápasová odmena. V leto každý mal asi individuálnu prípravu, suchu. A potom sme začali na lade niekedy v polke augusta, takže pár tréningov už je za nami. Teraz sa snažíme čo najviac potrénovať. Máme 3 tréningy do týždňa, takže príprava akurát už finišuje a už za chvíľu nás čakajú zápasy. Dochádzka je o niečo lepšia ako minulú sezónu, keďže to nás chodilo fakt pár chalanov. Teraz už sme si povedali, aby už to vyzeralo trošku, tak sme začali chodiť viacerí na tréningy. Čiže už je to okolo 15 chalanov, už na 3-5. Brankárov máme 3 zatiaľ. A zatiaľ sa sústredíme tak trošku nabrať kondíciu, nejaké technické činnosti s pukom, aby nám neodskakoval puk v zápasoch. A takže zatiaľ na úvod také začiatočnícke veci a potom pôjdeme do nejakých kombinácií a podobne. Dôležitou otázkou bola v lete tá ohľadom stavu kádra HC Uniza. Hrajúcemu manažerovi družstva Alexandrovi Gašparovičovi sa podarilo tým udržať pokope a ešte aj posilniť. Udržali sme si ten kader z minulého roka viac menej a sme radi, že máme nejaké prírastky nové. Ostali tie opory z minulého roka, čo sme radi, a pridali sa nejakí mladí šikovní chalani, takže vyzerá to dobre, vyzerá to si myslím, že lepšie ako minulý rok a tešíme sa na prvé zápasy. Prvý zápas čaká Žilinčanov už pondelok. Vycestujú na ľad rivalov z Banskej Bystrice, s ktorými sa aj podpichovali cez sociálne siete. Boli tam trošku podpichovačky, ako chceme to tak spropagovať aj takýmto štýlom a teším sa, že bude znova záujem o ten univerzitný hokej. Dúfam, že príde aj do Banskej Bystrice, aj do Žiliny čo najviac ľudí, čo najviac študentov a dúfam, že si tieto zápasy užijeme. Toto už je také každosezónne, pretože vždy začíname s Banskou Bystricou a uvidíme, snažíme sa čo najlepšie na tento zápas pripraviť a dáme do toho všetko, aby sme uhrali čo najlepší výsledok. Minulý rok hráči Žilinskej univerzity premiérovo postúpili do play-off a ambície sú na túto sezónu teda vyššie. Podporu im vyjadrujú aj samotní čelní predstavitelia Žilinskej univerzity. Očakávania sú minimálne na tej úrovni, akú sme dosiahli minulý rok, čo bolo play-off, a radi by sme tento výsledok zopakovali. V play-off sme sa nestratili a radi by sme uhrali minimálne to, čo minulý rok, ale samozrejme tie ambície sú trošku vyššie a chceli by sme stále, čo naďalej stále napredovať. Ja som veľmi rád, že aj Žilinská univerzita získala tým v Európskej univerzitnej hokejovej lige a od roku 2019 reprezentuje univerzitu. Žilinská univerzita v Žiline celá fandí hokeju. Ja som veľmi rád, že nastupujeme proti Banskej Bystrici, ktorá je veľmi silným tímom. Je to pre nás už také derby a ja verím, že sa nám konečne podarí zvíťaziť.